Úvodom dlhodobej celoročnej súťaže bežcov pod názvom Východoslovenská veľká cena vytrvalcov, ktorú organizuje Maratónsky klub Košice, je už tradične beh Olšavskou dolinou, ktorého 42. ročník písal svoj príbeh 5. marca 2017 v obci Blažice. Aktuálnym pohľadom na predštartovnú atmosféru si povedzme, že pretekári majú pred sebou osvedčenú trať s asfaltovým povrchom v celkovej dĺžke 16 kilometrov. Behať sa bude cez 7 obcí so štartom a cieľom v Blažiciach. O prekonanie traťového rekordu, ktorého držiteľom z roku 1989 je pražský vytrvalec Zdeněk Mezulianik s bežeckým časom 47 minút 10 sekúnd a ktorý odoláva už dlhých 28 rokov, sa budú snažiť bežci zo 6 štátov. Beh Olšavskou dolinou je tradíciou a natrvalo sa zapísal 1. marcovú nedeľu do bežeckého kalendára vytrvalcov. Pozrime sa do blízkej histórie bežeckých pretekov. Pred 3 rokmi v roku 2014 sa víťazom mužskej kategórie stal ukrajinský bežec Oleksandr Matvičuk a v kategórii žien Katarína Berešová. Pred 2 rokmi v roku 2015 víťazstvo obhájil opäť Oleksandr Matvičuk. V kategórii žien bola najrýchlejšia maďarská bežkyňa Zita Káčer. No a pred rokom sa z víťazstva tesne na hranici traťového rekordu tešil kenský rýchlik Silastu Kiprono. V kategórii žien bola najrýchlejšia ukrajinská bežkyňa Sofia Jaremčuk. V roku 2017, tesne pred štartom 42. ročníka, bolo všetko otvorené. Tesne pred 13. hodinou sa na štart postavilo 305 bežcov a bežkýň. Beh v Blažiciach prilákal tento rok rekordný počet žien, mnohé z nich si po intenzívnej zimnej príprave zvolili tento pretek ako štart do tohtoročnej bežeckej sezóny. V prvej línii sa postupne postavili zvučné mená mužov, medzi ktorými sa bude rozhodovať o víťazovi tohto ročníka behu Olšavskou dolinou. Silná ukrajinská trojica Matvičuk, Raščupkin a Starodubcev, poľskí vytrvalci Dziuba a Vierdak, zo Slovákov Jozef Urbán a Imrich Pástor a predovšetkým Keňan Bivot, behajúci za maďarský Benedek tým. Práve mini výprava tejto bežeckej skupiny sa netajila tým, že v kategórii mužov zaútočia na traťový rekord. Preteky odštartoval hlavný rozhodca a časomeráč Peter Buc. Vyše 300 pestrofarebne oblečených bežcov a bežkýň vybehli v ústretí 16-kilometrovej trate v príjemnom jarnom počasí. Hneď od štartu sa začal písať predpokladaný scenár dnešného bežeckého príbehu. Obraz, na ktorý sa pozeráme, je v úseku 5 km po štarte a s malými zmenami vydržal až do cieľa v Blažiciach. Vpredu osamotene na prekonanie rekordu bežiaci Bivot, za ním už s výraznejším odstupom Ukrajinec Matvičuk a za ním s ďalším odstupom silná skupina elitných bežcov 3 krajín, ktorí si pripravovali sily na finiš o 3. miesto. Za touto skupinou osamotene bežiaci Orest Babiak a potom ďalší a ďalší bežci a bežkyne.
Obdobný obrázok sme videli aj na ďalších métach. Bežecké preteky v Blažiciach sú v posledných rokoch rozhodnuté dávno pred cieľom. V tohtoročnom podujatí sa všetci sústredili na to, či bude alebo nebude prekonaný traťový rekord. Keď sa vedúci pretekár objavil na dohľad pred cieľovou páskou, bolo všetkým jasné, že sa budú prepisovať historické tabuľky. Keňan Wycliffe Kipkorit Biwott splnil svoj cieľ a to, čo sa nepodarilo minulý rok jeho kolegovi Silastu Kiprono, dokončil on. Od nedele 5. marca 2017 platí nový traťový rekord. Jeho hodnota je fantastických 47 minút a 4 sekundy. Po druhé miesto si pohodlne v čase 50 minút a 8 sekúnd dobehol Ukrajinec Oleksandr Matvičuk. Tretí skončil jeho krajan Sergej Raščupkin časom 52 minút a 47 sekúnd. Na ďalších miestach to bol štvrtý Poliak Hubert Vierdak časom 52 minút a 49 sekúnd a na 5. mieste po odstúpení Jozefa Urbana si titul najlepšieho Slováka vybehal Imrich Pástor, behajúci za Sláviu Technickú univerzitu Košice. Ďalšie poradie tvorili 6. Viktor Starodubcev, 7. Bogdan Dziuba, 8. Orest Babiak, 9. druhý Slovák Radovan Tomeček a celkovo 10. ako tretí Slovák dobehol Tomečkov kolega z TE Obal Servis Košice Marek Mockovčiak. Nebolo to ľahké dnes, akože trať bola v podstate tá istá ako každý rok, ale silný protivietor a si myslím, že superi boli riadni dnes. V kategórii žien zvíťazila časom 1 hodina 1 minúta a 29 sekúnd poľská bežkyňa Kateřina Albrecht pred druhou Ukrajinkou Mariou Hudek s časom 1 hodina 2 minúty a 6 sekúnd a svojou krajankou Martou Preisner, ktorej čas sa v cieli zastavil na hodnote 1 hodina 2 minúty a 47 sekúnd. Zo Sloveniek bola najrýchlejšia Mahuliena Krištanová časom 1 hodina 10 minút pred Alenou Farkašovou a Erikou Ondriovou. Dneska sa mi dobre išlo, som bola pripravená aj na ten vietor, takže v pohode, ďakujem. Ako prvý pretek celkom fajn, lebo to človek ide z plného tréningového procesu a v rámci tréningu, takže celkom sa dalo, dokonca som aj zrýchlila na konci, nečakane. Takže super. 1.06, 17, dvakrát, 17. Ako hlavný rozhodca tohto behu som úplne nadšený z dnešného 42. ročníka, nakoľko bola veľmi kvalitná účasť. Čo sa týka aj kvality, aj kvantity, na štart sa postavilo 305 pretekárov, padol traťový rekord po mnohých a mnohých rokoch, čo je takisto potešiteľné a celkový dojem je úplne fakt veľmi dobrý. Ten rekord má určite výpovednú hodnotu, pretože doterajší rekord, čo bol, tak odolával prakticky 28 rokov. V tom podaní tohoto keňského pretekára, ktorý štartuje za maďarský tím, tak je to naozaj veľký výkon, ktorý opäť bude mu raz brada, aby raz možno po mnohých rokoch bol prekonaný. V každom prípade pre túto chvíľu je to obrovský výkon. Hlavne pre nás nastáva nová výzva. A tá nová výzva spočíva v tom, že nový rekord pretekov. Pretože to, čo sa nám dneska podarilo, alebo to, čo dneska bolo prekonané, ostáva ďalšou výzvou. Ja som veľmi rád, že sme aj v tomto ročníku zabezpečili po organizačnej športovej stránke preteky na dobrej úrovni a pre nás všetkých odmenov je ten traťový rekord.
Ceny najlepším pretekárom vo všetkých 12 kategóriách odovzdávali starosta obce Juraj Gmitro, riaditeľ preteku Dušan Štefáni, hlavný rozhodca Peter Buc a starosta obce Čečehov Stanislav Mráz. Po zimnej príprave je práve beh v Blažiciach prvou previerkou výkonnosti a pripravenosti do novej sezóny. Je to podujatie, ktoré sa po medzinárodnom maratóne mieru v Košiciach radí tradíciou i počtom pretekárov k najväčším bežeckým podujatiam v Košickom samosprávnom kraji.